Potrebuje Slovensko novú jadrovú elektráreň? Premiér Robert Fico je presvedčený, že áno, a hovorí o tom, že vláda pravdepodobne čoskoro rozhodne o plánoch na výstavbu nového reaktora v Jaslovských Bohuniciach, hoci sa len v lani spustil tretí blok jadrového reaktora v Mochovciach a na spustenie čaká štvrtý blok. K výstavbe ďalšej jadrovej elektrárne podľa premiéra Slovensko nútia okolnosti, ako plánovaný nárast elektromobility a elektrifikácia priemyslu. Sú niektoré analýzy, ktoré hovoria, že v roku 2040 tá spotreba elektrickej energie kvôli tomuto stupne o 83%. Je evidentné, že pôjdeme cestou jadrovej energetiky, evidentné. A toto nás bude ešte viac tlačiť k rozhodnutiu, pokiaľ ide o Jaslovské Bohunice a výstavu ďalšieho bloku atomovej elektrárne. Jan Karaba z Asociácie fotovoltaického priemyslu má však opačný názor. Ak niekto tvrdí, a počul som nejakých predstaviteľov, že vzrastie spotreba o 70% alebo okolko, tak to sú naozaj len, že považujeme to za špekulácie. Nová veľká jadrová elektráreň, ktorá sa plánuje napríklad v areáli Jaslovských Bohuníc, nemá ani technické, ani ekonomické, ale ani ekologické opodstatnenie na Slovensku. Neprispeje k tomu, čo sa deklaruje, a je to naozaj len nejaký politický projekt, ktorý nebude možné ani financovať. Aké sú teda argumenty odporcu výstavby novej jadrovej elektrárne a ako by predsa len v istej miere predpokladaný nárast potreby elektrickej energie na Slovensku riešil? Počúvate podcast denníka Pravda, sprevádzať vás ním bude Zol Rác. O tom sa budem rozprávať s Jánom Karabom, s riaditeľom Slovenskej asociácie fotovoltického priemyslu a obnoviteľných zdrojov energie na Slovensku. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak pán Karaba, môžem hneď na úvod začať tým, že vy máte úplne opačný názor na výstavbu novej atomovej elektrárne na Slovensku, na rozdiel teda od premiéra Roberta Fica alebo zástancov tohto zámeru. No áno, samozrejme, lebo my vidíme, že celosvetový trend nesmeruje k rozvoju jadrovej energie. Áno, sú krajiny, ktoré sa veľmi venujú rozvoju, a sú to práve tie krajiny, ktoré už majú využívanie jadrovej energie, to znamená, že využívajú vlastne aj domáci priemysel a dáva im to nejakým spôsobom zmysel. Na Slovensku máme jadrové elektrárne, máme ich dosť, ešte ich nemáme všetky dokonca spustené do prevádzky, a keď ich budeme mať, tak budeme mať toľko jadrovej elektriny, že sa naozaj pýtame, že proste prečo by sme mali zvyšovať tento podiel a ďalej si zvyšovať závislosť na dovoze jadrového paliva zo zahraničia, lebo na Slovensku sa jednoducho jadrové palivo nevyskytuje. Na čo hovoríte na argument, že o 20 rokov to bude iné, že tá situácia sa zhorší, že napríklad ak sa podarí investícia, modernizácia US Steel v Košiciach, alebo ak sa podľa predikcií začne naozaj rozvíjať masívne ten segment elektromobility, že tá situácia sa zmení a naozaj bude mať nedostatok a bude to akutný problém Slovenska? Áno. Samozrejme, vnímame tento argument. Treba povedať aj troška iný pohľad. Na prvom rade, minulý rok paradoxne klesla spotreba elektriny. Skoro o viac ako 10% klesla. Čiže presný opak sa stal, ako všetci tvrdia, že proste sa bude zvyšovať. Je to kombinácia útlmu priemyselnej produkcie, ale napríklad aj energetických úspor, ktoré sa realizujú, keďže tu sme mali niekoľko rokov vysoké ceny elektriny, takže ľudia začali šetriť aj podniky. A to, ako sa bude rozvíjať potreba, alebo ako sa bude vyvíjať, či bude rásť, a akým tempom, to naozaj v súčasnosti nikto nevie povedať. Ani tí najväčší odborníci si ako garantovane netrúfnú povedať, že proste to bude a koľko to bude. To znamená, ten dopyt po tej elektrine naozaj bude v súčasnom prostredí faktorom mnohých vecí, ktoré sa budú diať. Ak niekto tvrdí, a počul som nejakých predstaviteľov, že vzrastie spotreba o 70% alebo okolko, tak to sú naozaj len, že považujeme to za špekulácie a nevieme, nevideli sme akože relevantné nejaké analýzy, ktoré by nasvedčovali tomu, že koľko to bude, kedy a koľko budeme potrebovať. Na druhej strane, aj keby to rovno tak bolo, tak je jasné, že tu máme aj veľmi, by som povedal, technicky a ekonomicky vhodné alternatívy, respektíve možno by som to nazval už hlavnými cestami, pretože celý svet sa uberá práve týmito cestami, a to sú práve rozvoj obnoviteľných zdrojov energie.
Áno, je prirodzené, že ako zástupca fotovoltaického priemyslu budete hovoriť toto, ale ešte by som sa, však dostanem sa k tomu, ale ešte by som sa vrátil teda k tým nevýhodám alebo k tým negatívam, ktoré hovoria proti výstavbe novej atomovej elektrárne. Tak jedna vec sú náklady. Čo hovoríte na to, že tá investícia by sa mala oplatiť alebo mala by byť atraktívna preto, že sa potom zabezpečia napríklad výkupné ceny elektriny? Presne. Výstavba jadrovej elektrárne má také tri hlavné zložky alebo tri rizika, na ktoré si treba dať pozor. A v prvom rade je to investičné náklady, ktoré je veľmi ťažké dopredu nejakým spôsobom predpovedať, že kde to až skončí. Vidíme to na všetkých projektoch, ktoré sa v Európe realizovali prakticky. Aj na Slovensku sme to videli. Elektrárne Mochovce sa predražila niekoľkonásobne a ešte stále nie je dostavaná. Ten štvrtý blok proste nie je dostavaný a nie je pripojený. Znamená, ešte sme neskončili s tými investičnými nákladmi. Druhá vec je, koľko to trvá, tá výstavba. Opäť, to je otázka na strašne veľa vecí, ale je to napríklad otázka aj na financovanie, koľko stojí to financovanie, kto to bude riešiť, ďalej, akého partnera budeme mať, kto to stavia napríklad. To v prípade Mochoviec bolo veľký problém, že tam nebol generálny dodavateľ. Ale boli tam mnohí GLG dodavatelia, ktorí boli pomerne zle skoordinovaní napríklad. Prenášali na seba zodpovednosť za zlyhanie? Áno, presne tak. Áno. A to je vlastne jeden z dôvodov, prečo to tak dlho trvalo. Takže a tretí komponent je, čo budeme robiť s tým vyhoretým jadrovým palivom. Pretože v súčasnosti nie je ani na svete dokonca žiadne verifikované riešenie a na Slovensku taktiež nie je. A nevieme, koľko stojí a nevieme, čo to bude znamenať z hľadiska vplyvu na životné prostredie, z hľadiska toho technického riešenia. Takže ak niekto hovorí, že by nová elektráreň mohla byť postavená za zhruba 20 rokov a 15 miliard eur, tak ste skeptickí? No môže si to myslieť, akože není to možno zlá úvaha, ale garantovať to nikto nevie, samozrejme. A tu je práve to, čo je rozdiel oproti jadrovej elektrárne a iných zdrojov, pretože keď sa bavíme o výstavbe obnoviteľných zdrojov, napríklad solárnych alebo veterných elektrární, tam vám vedia garantovať, koľko to bude stáť, vedia vám garantovať, kedy sa to postaví a v súčasnosti existujú už jasné riešenia ekologické likvidácie tých jednotlivých materiálov. No a vy ste hovorili zaujímavú vec. Je dôležité aj, že tá obnoviteľná energia, alebo teda zdroje obnoviteľnej energie sa dajú škálovať na to, aká je potreba, kde a aká je potreba veľká. Presne tak. Súčasný svet energetiky už nemá problém vyrobiť energiu. To bolo otázka 19. 20. storočia, ale v 21. storočí nemáme problém vyrobiť energiu. Máme problém ju predať. To znamená nájsť efektívny odber tak, aby to malo čo najlepšie ekonomické a technické využitie. Preto sa preferuje tzv. Decentralizácia energetiky. Celá Európska únia je postavená v podstate na tomto koncepte a nová legislatíva to má ako jeden z pilierov. To znamená, že vyrobím si tam, kde to aj viem spotrebovať. Toto nie je prípad jadrovej elektrárne, presne. Jadrová elektrárne je presne opačný prípad. Mám veľký zdroj, ktorý nedokážem v danom mieste spotrebovať a musím to dodávať a otázka je, komu to idem dodávať. No a nie sú u nás teda, hovoríte, lebo aj o tom, ako sme už načali, že sa vedú diskusie, že teda aká bude tá potreba o 20 rokov, že či to naozaj vidíte tak s tou priamou úmerou, že to bude naozaj narastať o tých 70%, ako ste hovorili, spomínali, že sú také odhady. No, my si myslíme, že to rozhodne takto presne nebude, že to nebude žiadna lineárna nejaká závislosť alebo proste nejaká priamka. A rozhodne to nebolo ani v minulosti tak, a nebude to ani v budúcnosti. Vidíme, že ten trh je o mnoho živší, meniaci sa. Veľmi ťažko sa dopredu nejakým spôsobom uvažuje, že čo sa bude predávať a za akú cenu. Vidíme aj teraz, že je veľmi ťažké aj riešiť to, aké ceny elektriny budú na trhu, pretože sa uvažovalo, že napríklad tento rok budú na nejakej úrovni, ale začiatok roka začali padať tie ceny. To znamená, presný opak sa stal, ako sa uvažovalo. Takže môžeme to aj posúdiť tak, že ten nárast spotreby môže byť aj kľudne veľmi dobre kompenzovaný opatreniami, ktoré práve budú znižovať tú náročnosť jednotlivých prevádzok
alebo aj spotreby domácnosti. Okrem toho tam nie je zaratané to, že všetky tie obnoviteľné zdroje, ktoré sa inštalujú, tak prakticky všetky sú určené hlavne na vlastnú spotrebu. To znamená, oni budú z princípu znižovať tú spotrebu v tej bilančnej rovine. No a spomenuli ste teraz tú cenu, že keď je vyššia, tak teraz sa to akoby aj oplatí na nová elektráreň postaviť, že keď boli tie ceny okolo 50 eur za megawatt hodinu, že to nebolo rentabilné. Takže aj toto spochybňujete, že to takto bude? No, v súčasnosti sú medzinárodné prieskumy, ktoré porovnávajú výrobné náklady jadrovej elektrárne. Tie hodnoty sa pohybujú na úrovni 150 až 200 eur za megawatt hodinu. Cena elektriny na trhu je aktuálne 60. Takže treba spraviť tú predstavu, že už teraz je to nerentabilné. Znamená, neviem si predstaviť investora, ktorý by chcel zainvestovať bez toho, aby do toho prišiel štát a spravil z toho tzv. Štátny projekt, ktorý už vôbec nie je určený na nejaké ekonomické využitie, ale máme za tým proste mnoho iných účelov, napríklad nejakú bezpečnosť alebo iné než ekonomické alebo technické využitie. To si treba úplne jasne uvedomiť, že sú výrobné náklady, ktoré sa dajú porovnať celosvetovo. Obnoviteľné zdroje a hlavne vietor a fotovoltaika majú najnižšie náklady zo všetkých zdrojov, aké sú k dispozícii. Veterná energia sa dokáže vyrobiť za 40 až 50 eur za megawatt hodinu. To znamená, dáva zmysel aj teraz. Fotovoltaika na Slovensku je troška horšie na tom, pretože máme nejaké osvitové podmienky. Okrem toho tu máme nejaké prekážky finančné. To znamená, máme možno troška vyššiu tú výrobnú cenu, ale stále je to rádovo polovica z toho, čo stojí výroba jadrovej elektrárne. Takže hovoríte, že štát by mohol skončiť tak, že vlastne poniesie to bremeno výstavby atomovej elektrárne len na svojich pleciach a tým, že potom zagarantuje výkupnú cenu elektriny, že vlastne bude predávať tým svojim obyvateľom tú energiu drahšie, ako by bola na trhoch? Čo sa deje, sú dva modely. Buď sú to modely, že priamo štát investuje, vtedy by ale musel nájsť nejakých 15 miliard eur, možno aj viac, pravdepodobne viac. Slovensko nemá týchto 15 miliard eur. Nejakým spôsobom nedokáže nájsť. Všetky nové investície sa dejú z eurofondov alebo z plánu obnovy alebo jednoducho z nejakých externých dotačných mechanizmov. Takže takáto cesta nie je schodná. Druhá cesta je, že príde nejaký súkromný investor, ktorý to má postaviť, že štát mu musí dať nejaké záruky, že táto investícia má zmysel. Tie záruky sa v princípe teraz dávajú vo forme výkupných cien. To znamená, štát garantuje tomu investorovi, že keď to spustí do prevádzky, tak tá elektrina sa bude predávať za nejakú cenu. Samozrejme, že keď tá výkupná cena je nad trhovú cenu, tak čo sa deje? Musí štát doplácať. A kto to zaplatí? Samozrejme, štát nemá vlastné peniaze. Štát operuje len s peniazmi, ktoré vyberie od domácich podnikateľov a obyvateľov. To znamená, zaplatí to nakoniec ľudia. Takže nebudeme mať lacnejšiu elektrinu, ale budeme mať drahšiu elektrinu. A ešte sa vrátim alebo uzavriem tú tému, jak sme sa rozprávali o tom náraste. Čiže nevidíte tam naozaj potenciál toho nárastu potreby, keď sa hovorí o tom, že veľké podniky sa elektrifikujú. Takisto som spomínal tú elektromobilitu. Vieme, že Európska únia chce prestať predávať nové auta so spaľovacími motormi od roku 2035. Čo sa ešte teda môže stať, že sa to prehodnotí, ale teda zatiaľ je takýto plán? Určite tam nárast bude, ale je veľmi odvážne tvrdiť, že to bude na dvojnásobok alebo proste nejakých neviem koľko percent. Čo my hovoríme je, že ten nárast je na Slovensku plne schopný pokryť vlastnými domácimi obnoviteľnými zdrojmi energie, pretože máme v súčasnosti obrovský nevyužitý potenciál veternej energie. Máme tu len 5 veterných elektrární, sme v podstate na chvoste celej Európy. Nedokážeme tomu dať politickú prioritu. Ak áno, tak v tom prípade budeme mať pokrytý, už len z veternej energie vieme pokryť túto potrebu. K tomu sa bude pridávať fotovoltaika, ktorú štát nemusí ani dotovať, pretože si to ľudia kupujú a inštalujú za vlastné peniaze, aj podnikatelia. Tam bude asi najrýchlejší rozvoj, pretože tie investície sú pomerne málo náročné investične a zároveň sú to veľmi rýchle inštalácie, to znamená, ten rozvoj sa tam očakáva na o mnoho rýchlejšej úrovni. No a keď sa hovorí o tom, že ak by sme potrebovali tú energiu v budúcnosti, nebudú mať ani okolité štáty dostatok. Často sa kritizuje Nemecko, že odchádza od jadrovej energie a vykresľuje sa
keď to poviem tak trochu zjednodušene, že vlastne sú hlupáci, tak je to tak podľa vás? No, samozrejme, prípad Nemecka sa rád vykresľuje ako niečo, čo bola nejaká veľká chyba, že zavreli jadrové elektrárne. Treba povedať, že to bolo jasné, jednoznačné politické rozhodnutie, ktoré nepadlo teraz, padlo pred 20 rokmi, hej? A Nemci sa dlhodobo pripravovali na odstávku týchto elektrární. Čo spravili a čo sa teraz aj sami zhodujú, že kde spravili obrovskú chybu strategickú, a to je to, že položili tú svoju závislosť vlastne na jednom zdroji, a to je na zemnom plyne z Ruska, čo sa ukázalo ako veľká chyba pri súčasných udalostiach. Takže teraz Nemci hľadajú ďalšie riešenia, zrýchľujú tú tranzíciu, nespomalujú, ale zrýchľujú tú tranzíciu. To znamená, nezastali na tom, že teraz potrebujú zapínať nejaké ďalšie fosílne elektrárne, ale naopak zvyšujú rýchlosť výstavby obnoviteľných zdrojov. A takým spôsobom sa dostávajú k tomu, že majú dostatok elektriny, aj prebytok dokonca. To znamená, stále platí to, že Európa v súčasnosti netrpí nedostatkom elektriny. Práve, že nie je problém tú elektrinu vyrobiť, je, ako som povedal, je problém ju predať v súčasnosti. Takže nemyslím si, že to takto skončí. Naozaj to nenasvedčuje tomu nič takého, a čím viacej sa bude vyrábať elektrina na vlastnú spotrebu a na domáce využitie, tak tým menej bude hroziť tento scenár, ktorý ste práve povedali. No, nie je to pravda, že sa Európa celkovo vracia k tej jadrovej energii, že keď to aj politici vykresľujú tak, že ak v minulosti pred niekoľkými rokmi bol trend ustupovať od atomovej energie, tak teraz akoby že pochopili kompetentní a politici, že sa k nej treba vrátiť, že to je cesta? No áno, je to taký mediálny obraz, musím povedať, akože je tam nejaká politická dohoda niektorých štátov, treba povedať, že to sú len niektoré štáty. Ale treba povedať aj to, že naskočili na posledný vagón toho vlaku, pretože tá situácia sa dosť dramaticky obrátila. Už nie sú tie vysoké ceny elektriny. Obnoviteľné zdroje sa rozvíjajú rýchlejšie ako kedykoľvek predtým. Existujú na to jasné strategické dokumenty aj plány komisie, a tam tá jadrová energia začína mať pomerne malý priestor na využitie. Čiže ak to zoberieme z tohto pohľadu, tak môžeme si, akože politici tu môžu hovoriť niečo, ale ten trh nakoniec rozhodne. Pretože ak to politici nechcú preniesť len na plecia svojich obyvateľov, čo by sa stalo v takomto prípade, tak v tom prípade naozaj sú to tí podnikatelia a súkromný sektor, ktorý to rozhodne na miesto politikov. No a ešte sa chcem určite pristaviť k tomu, čo ste mi hovorili pred rozhovorom, a to je veľmi zaujímavá vec, že podľa vás by celé nároky alebo celý nárok Slovenska na energiu pokryli obnoviteľné zdroje, ak by sa tomu dala šanca? Samozrejme, lebo na základe našich analýz, ktoré sme spracovali s odbornými partnermi a expertami, je jasné, že využitie veternej energie má extrémne veľký význam na Slovensku. Máme tu potenciál, ktorého len zlomok, ak by sme ho využili, tak nám prinesie toľko elektriny, koľko sami spotrebujeme za rok. Fotovoltaika to isté. Veľký nevyužitý potenciál ešte stále na strechách. Teraz sa prijala aj nová smernica Európskej únie, ktorá už prikazuje využívať alebo zabezpečiť využívanie solárnej energie na budovách, to znamená na strechách. A výsledkom toho je, že tento segment bude hrať dominantnú úlohu už aj na základe týchto nových iniciatív alebo plánov. A tam máme proste, keby sme pokryli všetky strechy na Slovensku, ktoré sa dajú pokryť, tak zase dokážeme pokryť len z tohto spotrebu, celoročnú spotrebu Slovenska. Hej, spomínali ste, že 10%, keby sme využili potenciál. To je vo veternej. Áno. A fúka tu dostatočne na Slovensku na to, lebo sú také laické názory, že to je presne závislé od toho, že aké je počasie, a to je u nás veľmi bremenlivé a nedá sa na ňu spoľahnúť. No my sme v rámci tej analýzy o veternej energii sme identifikovali 20% územia, ktoré je vhodné na výstavbu veterných elektrární. To je dosť veľa naozaj, a všade tam je možné normálne postavať veternú turbínu a využívať tú elektrínu. Čiže jednoznačne fúka, a treba si aj povedať, že tie nové technológie, ktoré sú teraz, už nie sú také, to sú není také malé turbíny, to sú pomerne veľké turbíny, ktoré používajú vietor alebo využívajú vietor, ktorý je vo výške 150 až 250 metrov.
to je niečo iné, ako keď cítime túto na povrchu. Nevieme to posúdiť, bežný človek nevie posúdiť, že či fúka alebo nefúka. Tam sa robia úplne iné merania lidarovými spôsobmi a tak ďalej. A čo environmentálne hľadisko vzhľadom na vtáctvo? Viem, teraz sa nachádzame na konferencii, kde máte aj biológa, ktorý má k tomu prednášku. Presne na základe toho, že tu máme aj takýchto odborníkov, tak to bolo našim účelom, ktorý zaprvé dostať sem odborníkov, ktorí sa tomu dlhodobo venujú. To znamená, oni vedia prezentovať to, aký je skutočný vplyv na vtáctvo. A ten vplyv vôbec nie je taký dramatický. Existuje x iných, aj o mnoho nebezpečnejších vecí, ktoré vtáctvo zabíja. To znamená, neviem, či bežný človek vie, že najväčším rizikom pre vtáctvo nie je vôbec ani veterné elektráreň, ani proste stožiár nejaký, sú to mačky. Mačky zabíjajú proste celosvetovo najviac vtákov. Hej? Tak to je len ako ukážka toho. A druhým, možno najväčším, sú všetké vysoké štruktúry, napríklad hlavne mrakodrapy, alebo teda vysoké nejaké budovy, ktoré majú presklené sklá. Tie vtáky to nevedia proste rozoznať. Ale veterné elektrárne naozaj nie sú problémom, ak sa správne umiestnia, ak sa dodržia monitoringy a proste štúdie, ktoré je potrebné spraviť. Každá elektrárne prechádza tvrdým posudzovaním vplyvu na životné prostredie. Čiže keď sa nepostaví tá turbína priamo do cesty nejakého koridoru vtáctva migrujúceho, tak je to v poriadku podľa vás? Nie sú tam žiadne zásadné vplyvy, negatívne vplyvy na životné prostredie. Je to skúsenosť z mnohých krajín v Európe, naozaj sa nemusíme tu ani na nič iné spoliehať, len na skúsenosti z zahraničia, kde sú veľmi tvrdo sa toto rieši a táto oblasť je naozaj veľmi dobre expertne rozpracovaná a nie sú žiadne zásadné negatívne vplyvy na vtáctvo. Záverom teda, ak by sme to zhrnuli, čo si teda myslíte skrátke o nápade postaviť tú novú elektráreň a keby sme to ešte možno spojili s tým, že aký postoj štátu je teda k obnoviteľným zdrojom, že či je dostatočný, či tam vidíte priestor na zlepšenie. Nová veľká jadrová elektráreň, ktorá sa plánuje napríklad v areáli Jaslovských Bohuníc, ktorá má mať až 1700 MW, nemá ani technické, ani ekonomické, ale ani ekologické opodstatnenie na Slovensku. Neprispeje k tomu, čo sa deklaruje a je to naozaj len nejaký politický projekt, ktorý jednoducho proste nebude možné ani financovať. A že či by teda mal štát a ako podporovať obnoviteľné? My už apelujeme dlhé roky na štát, aby tá politická priorita tu bola jasne určená. Je to tak vlastne rozhodnuté v mnohých krajinách Európskej únie. Slovensko žiaľ nemalo tu doteraz politickú garnitúru, ktorá dokázala jednoznačne podporiť rozvoj obnoviteľných zdrojov a si sme prijali nejakú legislatívu z Európskej únie. Keby tá nebola, tak ani toto, čo sa tu deje, tak nemáme. Ale treba povedať, že naozaj chýba tu tá politická priorita. Chýba tu silný hlas vlády, ktorá sa vyjadrí, že je tu jednoznačná strategická orientácia na tento rozvoj minimálne do úrovne, dokiaľ nie je využitý ten potenciál. Lebo ešte mi napadla jedna vec, že medzi lajkmi aj sa to tak často v tej verejnosti spomínalo, že tú elektrínu, ktorú dostávame aj do domácnosti, práve predražuje tá zložka tých obnoviteľných zdrojov, ktorá je dotovaná práve z poplatkov za celkovú elektrínu, ktorú dostávam. Áno, to bola situácia pred 15 rokmi, kedy sa začali dotovať prvé solárne elektrárne, ale medzičasom sme sa posunuli úplne inde. V súčasnosti žiadna nová elektrárne, ani solárna veterná nemá nárok na žiadnu výkupnú cenu, to znamená, nikto ho nemusí dotovať. Ktoré sa ešte musia dotovať sú geotermálne elektrárne a zrejme aj biomasa, alebo bioplyn, možno trocha vodné elektrárne, ale možno len otázka investičných nákladov a nejakých protipovodňových opatrení. Ale tie hlavné zdroje, ktoré majú ten najväčší potenciál, nie je potrebné dotovať. Toľko Jan Karaba zo Slovenskej asociácie fotovoltaického priemyslu a obnoviteľných zdrojov energie. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Sme v závere. K téme výstavby novej atomovej elektrárne sa v blízkom čase ešte vrátime a priblížime si pohľad zastancov jadra, ako aj názor nezávislého analytika. Počúvali ste podcast Denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zolo Rác.